a začneme originálnou akciou. Paralympijský deň, ktorý sa aj tento rok konal v rekreačnom stredisku Zelená voda, opäť prečilo očakávania všetkých, no najmä tých najmenších návštevníkov. Tí sa i tento rok mohli vyblázniť do sýtosti, zašportovať si, zatancovať či zaspievať. Skrátka, kto 4. júna zavítal na parádu, určite neoľutoval. Ľudia, ktorí v 1. júnový víkend navštívili Zelenú vodu, prežili doslova a do písmena parádny deň. 7. ročník paralympijského dňa pre malých i veľkých sa tento rok niesol v rytme brazilskej samby, a to z toho dôvodu, že už o pár týždňov sa budú konať letné paralympijské hry v Rio de Janeiro, kde bude mať i Slovensko bohaté zastúpenie. A sú tu všetci športovci, ktorí už majú vybudovanú miestenku a samozrejme dôležitá osoba je dneska maskot slovenského paralympijského tímu, ktorý sprevádza. A zatiaľ je bez mena, dneska majú možnosť deti súťažiť a vybrať meno pre tohto nášho maskota, ktorý nás bude sprevádzať až do Ria. Podujatie podporil nemalou finančnou čiastkou i Trenčiansky samosprávny kraj. Chceme takýmto spôsobom podporou takýchto rôznych aktivít, akcií, ktoré vlastne majú za úlohu ukázať, čo ten handicap je, ako pomáhať handicapovaným ľuďom, tak to aj naozaj robíme a sme radi, že môžeme podporiť takéto podujatia. V tento deň sa areál Zelenej vody premenil na oázu plnú aktívneho odpočinku, kde nechybali rôzne zaujímavé atrakcie, a to zábavné či športové disciplíny, ale aj pútavý kultúrny program. Je to podujatie, ktoré má spájať, to znamená rodiny s deťmi do prírody, aby spolu strávili samozrejme počas Medzinárodného dňa detí čo najviac času, aby si tí dospeláci pripomenuli, že raz boli deťmi a v budúcnosti takisto tieto deti vytvárali čo najlepšie podmienky pre naše budúce generácie. Ja som sem prišla na Zelenú vodu, aby som sa tu zabávala na tých disciplínach. Sú tu hrady a všelijaké atrakcie. Mne sa tu veľmi páči. Tu som vyskúšala také prekážky, kde sa prelieza a ide sa dookola. Jedným z hlavných organizátorov podujatia bolo i mesto Nové Mesto nad Váhom. Poslaním celého tohto podujatia je naplniť tú krásnu myšlienku, ten charitatívny rozmer, že aby sme si pomáhali navzájom, aby sme pomáhali nielen na takýchto akciách, ale v celom živote každý deň, a hlavne aby pochopili, že pomoc handicapovaným je nevyhnutná aj naše deti. Ja obdivujem veľmi tých ľudí, ktorí majú určitý handicap. Sú medzi nimi teda aj slovenskí paralympijníci. A takýmto spôsobom si myslím, že oni oveľa viac si vážia ten život ako zdraví ľudia. A títo ľudia handicapovaní môžu byť veľakrát príkladom pre tých ľudí, ktorí sú zdraví. Pretože ukazujú naozaj húževnatosť, tú vytrvalosť a ukazujú to, že aj s handicapom sa dá naozaj pekne žiť. No a našou úlohou nielen teda Trenčianskeho samosprávneho kraja, ale aj ostatných ľudí je podporovať týchto handicapovaných ľudí v tom, aby naozaj sa snažili žiť čo najviac plnohodnotne ten svoj život, aj keď ten handicap majú. Organizátorom podujatia sa tak zas a opäť podarila úžasná vec, a to zbúranie bariér medzi zdravými a handicapovanými ľuďmi. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.